Čaute ľudia, ja som Facebook Karončo a ak ste sa klikli kvôli tomu názvu, musím vás sklamať, ale nic z toho nebude, pretože to je čistý clickbait. Takže v dnešnom videu vám niečo poviem o mojej mamine. Čo na nej vlastne nemám rád, keď sa niečo pýtam, alebo keď sa ma pýta niečo mňa. Takže rovno vám to dneska ukážem, bude to takých skečoch, dá sa povedať, takže neviem sa pustiť na to. Takže prvá vec je taká, keď sa niečo pýtam a ona úplne ignoruje. Naozaj musím na to niečo spýtať, že... Počúvaš? Aha. No, proste tak by som akože chcel ísť na tú party a tak do ministry a neviem, ako keby som sa vrátil, možno by som aj pil a tak. Že či by som mohol byť potom na dlhšie, teda až by som ráno prišiel alebo tak. Mami, počúvaš ma? Čo si to hovorí, Roman? No proste, že chcem ísť do Bystrici. No a... Mami... Mami, si breskyňa? Čo si to povedal? Druhá vec je, keď sa ma fúr pýta tú istú a samú otázku, kam idem? No ja si, keď sa odvlekám, mami. Roman, kde zase ideš? No skús hádať. Písmenko? Písmenko? No. No von. Kde zás von ideš? S kým ideš? Kde, ako dlho budeš? Prečo tam budeš? Aká ešte otázka. No kedy sa vrátiš? Nie, že zase ti budem vyvolávať. Chcem sa dobre vyspať. Čau, čau. Ale na druhej strane, keď som asi nejak dlhšie doma, 2 dní dá sa povedať po koľko, tak zase zle a mi hovorí, že prečo som Roman doma, prečo nie von a prečo toto? What? Roman, ty si stále doma, čo nejdeš von? Veď som bol vonku pred 2 hodinami. No kedy beháš? A posledná vec je zase taká, keď sa jej opäť niečo pýtam a ona mi len povedá na to áno. A pritom ma vlastne respektíve vôbec nepočúva, ale na všetko mi povie áno. Ozaj, mami, tento víkend by som asi chcel ísť na chatu, mohol by som ísť, bol by som tam asi celý víkend a tak. Áno. Budeme nás tam asi robiť somárne, takže... Áno. Mami, a náš sused je bazerant? Áno. Mami, tak môžem sa zarazať? Áno. OK. Tak to sú tak všetky veci, ktoré som chcel sem dať do tohto videa. Aj napriek tomu, mami, mám ťa rád a myslím, že aj vy by ste mali mať radi svoju maminu a mali by ste si ju vážiť. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak to ohodnoťte, je to na vás, či dáte like alebo dislike, ale viac mňa potešil asi komentár. A ešte som chcel povedať jednu dôležitú vec. No, ak máte u mňa odber, ako nemáte, tak to tam dajte. Vedľa toho, že odber, máte tam taký zvonček. Takže na ten akože to kliknite, aby vám to potom takto zacingalo, keď vám ja tam takto šmarnem videjko nové na YouTube.